Tak, môžeme začať. Ahoj, Dada. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie na tento môj podcast. Som veľmi rada, že sa aspoň takto virtuálne môžeme stretnúť. Ako vieš, tento podcast sa zaoberá pozitívnym myslením, ktorým sa aj ty zaoberáš. A je to proste pre ľudí, ako sme ja a ty a každý ďalší, aby nám to všetkým pomohlo si uvedomiť vlastne, aký veľký úder, ak sa tak dá povedať, má tento pozitívne myslenie na náš život a vlastne čo nám to môže priniesť, keď sa vlastne budeme viac koncentrovať na to pozitívne ako to negatívne. Tak ja by som sa ťa chcela, Radka, spýtať, že ako a kedy si sa ty dostala na toto pozitívne myslenie? Ďakujem za pozvanie. No, začala by som od začiatku, teda, že aká som bola predtým, než som sa začala venovať pozitívnemu mysleniu, tak väčšinu svojho života, celého, som bola pesimista. A bola som na to celkom aj hrdá a mala som pocit, že mi to tak aj vyhovuje. Až do jedného momentu, keď som dostala takú spätnú väzbu od jednej mojej kamarátky, ktorú si veľmi vážim, lebo je to veľmi múdra žena. A tá ma prirovnala k jednému našemu spoločnému známemu, ktorý bol síce ako tiež, alebo je dobrý človek, ale teda nechcela som byť k nemu prirovnaná, už vôbec nie teda tak, ako to urobila ona, pretože povedala niečo ako, že z mojich priateľov si vy dvaja najviac negativistickí. No a mne to prišlo ako, že som to strašne urazila, že predsa ja nemôžem byť taká negativistická ako on, veď to je hrozné. A dovtedy som si myslela, že možno pôsobím na ľudí, aj napriek tomu, že som pesimista, tak akože príjemne, ale keď som si povedala, že uvedomila, ako pôsobí na mňa on, tak som sa tak zháčila, že no tak tu teda nechcem byť. A potom som túžila byť taký ten človek, ktorý mi je ostatný príjemne, taký, ktorý rozsvieti tú miestnosť. Ale nejako som žila v tom, že to už je tak dané, keď je niekto pesimista, tak je pesimista, keď je optimista, tak je optimista a s tým sa nedá nejako nič robiť. No a život išiel ďalej, až kým som nedospela do jedného pre mňa veľmi náročného obdobia, kedy som mala pocit, že sa mi teda ako zbúrali moje sny a bolo to pre mňa veľmi náročné, nevedela som ako ďalej. A mala som pocit, že už aj moje okolie to so mnou nemá ľahké, že im už ako ľudiem na nervy, že stále si ako nechcem nechať pomôcť a videla som, že už ich to nebaví a už ani ako mňa sa mu to tiež nebavilo, ale nebolo mi v tom príjemne, len som nevedela, ako z toho von. No a chvála Bohu, som natrafila na nejaké manifestačné videá na internete a zaujímalo ma, čo to je, lebo som si myslela, že to je nejaké kúzlo, pretože predtým som samozrejme stretla aj s filmom The Secret, so zákonom príťažlivosti, tak kedysi dávno, ako všetci, mala som obdobie, kedy som čítala afirmácie od Louise Hay, ale nejak do hĺbky som sa tomu nevenovala. No a vtedy ma to zaujalo. Zistila som, že je to vlastne o myslení a o pozitívnom myslení. A tak si vravím, že prečo to neskúsiť? Ja som nemala veľmi ako čo stratiť. Som mala vtedy pocit, že nemám žiadnu nejakú nádej, nemám sa na čo tešiť. Takže minimálne, keby to nevyšlo, tak sa nestane nič, budem tam, kde som, takže horšie nebude. Ale veľmi ma to zaujalo a pre mňa taká najviac zaujímavá myšlienka bola, že je možné ovládať svoje myšlienky. Ja som si vždy myslela, že to myšlienky ovládajú mňa, a nie, že ja môžem ovládať nejaké myšlienky. Bolo to pre mňa veľmi prevratné, že ja tomu môžem šéfovať a akože ja ich môžem usmerňovať tie myšlienky. Že nie všetko, čo vypovie moja myšlienka, musí byť nutne pravda. Takže toto bolo pre mňa taká veľká vec. A teda zistila som, že nie je to žiadne kúzlo, ale je to o pozitívnom myslení a zdá sa to, že len o pozitívnom myslení, ako niečo,
to by sa mohlo zdať, že je ľahké. A na druhej strane je to dosť veľká práca na sebe. Hej, to je pravda. Proste je to jednoduché, ale nie je to ľahké, že? Áno. A vlastne je to aj o tom, že aby sme sa vedeli uvedomiť, že teda naše oči alebo uši nás veľakrát môžu sklamať alebo oklamať, pretože nie stále to, čo vidíme, je vlastne pravda. Takže to sú vlastne tie naše myšlienky, ten spôsob, ako my sa na to pozeráme, na tú danú situáciu. Hej. Takže som rada, že vlastne si to takto pekne opísala, že ako sa to deje a ako si sa ty k tomu dostala. A keď si sa k tomuto dostala, Dada, mala si nejakú podporu ľudí okolo seba, čo ťa podporili v tomto, alebo ja osobne som nemala nikoho, kto ma podporil, ľudia sa smiali na tom, keď ja som sa do tohto dala, že si mysleli, že mi preskočilo, pretože tomu nerozumejú, hlavne čo sa týka nás, Slovákov, nie sme na to zvyknutí, viac sme negativisti, ak pozitívne myslieť, takže veľa ľudí sa smialo, prestala som komunikovať s veľa ľuďmi, pretože nerozumeli tomu. A vlastne, ako si to mala ty? Mala si niekoho, kto by ťa podporil, kto by ti rozumel? No, podporu v pozitívnom myslení som neskôr mala, ale čo sa týka manifestácie, že by som vyslovene o tom niekomu hovorila, tak to tiež bolo pre mňa také, že mala som obavy o tom niekomu povedať, pretože presne tak, ako si povedala, nie sme my o tom veľmi informovaní, alebo sme takí skeptickí voči tomu, ale mne sa podarila taká vec, že som sa pridala do jednej skupiny, jednej americkej coachky, ktorá mala teda svoju skupinu a najprv som išla tak, že chcem si nájsť manifestation buddy, tak som si tam našla ľudí z celého sveta, takú skupinku sme si vytvorili, kde sme sa podporovali, bola som rada, že môžem sa o tom s niekým rozprávať. Na druhej strane mala som ešte takú túžbu porozprávať sa o tom s niekým, kto hovorí po slovensky, lebo ako po anglicky viem, ale aj tak nie všetky moje myšlienky viem tak dobre vyjadriť, tak som si povedala, že teraz by som si chcela zmanifestovať proste nejakú slovenskú buddy. No a našla som aj takú potom, takže sa mi to relatívne rýchlo splnilo. No a potom samozrejme som začala o tom hovoriť aj mojim blízkym, mojej rodine a najbližším kolegyniam. Tak ako veľmi opatrne, lebo mala som tiež pocit niekedy, že si myslia, že táto má nejaké blúdy alebo nejaký sebaklam alebo niečo, že sa toto rozpráva s toxickou pozitivitou. Ale postupne, ako keď videli, že tie veci fungujú, tak toho sa mi, že aj kolegyne už som na to naučila, aj u nás doma už to funguje trošku v niektorých veciach, takže už teraz tú podporu si myslím, že mám. A dokonca sa mi stalo, že to začína vydať viacej z okolia, že viac ľudí, alebo takí, ktorí tomu aj predtým neverili, robili z toho srandu, že ako keby konečne ich to nejako oslovilo, to som veľmi rada. Hej, áno, je to strašne ťažké nájsť niekoho, hlavne u nás na Slovensku, pretože proste není si toho nikto vedomý, nevie veľa ľudí o tom a keď aj počujú, hneď to odmietnú, pretože tomu nerozumejú. Takže, ale to je super, že si našla tie skupiny, pretože je strašne veľa skupín, kde sa viete navzájom podporiť a to je strašne dôležité, pretože aj keď začneš ty robiť tú pozitivitu, aby si vedela manifestovať veci, ktoré si želáš, keď ty si obklopená negativistami, je to strašne ťažké ostať na tom chodničku, ktorý ťa vedie k tomu gólu, k tomu cieľu. Tak tieto skupiny sú ozaj nezaplatiteľné, pretože sú výborné. A ako ti toto pozitívne myslenie zmenilo život? Čo všetko si vlastne, čo ti to pomohlo dosiahnuť? Čo si zmenila v porovnaní s Dadou, čo bola predtým?
než si sa dostala na toto pozitívne myslenie. Takže môj život sa zmenil od základov. Jednak teda sa zmenila tá situácia, z ktorej som vychádzala, takže bola som menej plačlivá, začala som mať väčšiu radosť zo života, prešiel ma ten smútok a mala som znova takú nádej, že môže prísť niečo dobré. Mala som sa na to tešiť, bo bola som vedavá, že to sa mi podarí zmanifestovať, tak som sa na to tešila. Študovala som si rôzne veci, takže to mi veľmi pomohlo prekonať to ťažké obdobie. No a potom sa zmenilo strašne veľa vecí, najmä teda to, že už by som nepovedala o sebe, že som pesimista, už som optimista. Dokonca ma teší, že moji blízki mi dávajú takú spätnú väzbu, že som sa úplne zmenila, že som sa úplne inde. Minule som sa prichytila, že pri nejakej situácii, že ja som bola ten najpozitívnejší človek v celej tej skupinky. Že kto by to bol povedal, tak sa to otočilo. No a ďalej, zlepšil sa teda môj psychický stav, pretože nemám už toľko strachu, ani úzkosti, ako málo kedy prídu, čiže som taká vyrovnanejšia. Zlepšil sa môj zdravotný stav, to je pre mňa obrovský zázrak. Toto je moja najväčšia manifestácia, na to som veľmi hrdá. A ďalej také tie veci, ako vo vzťahoch sa to zlepšilo. Kolegami, s klientami, v rodine. Najviac sa teda zlepšil vzťah k samej sebe. Konečne som prišla na to, že to je tá sebaláska, o ktorej som vedela, že mi chýba celý život. Som nevedela, ako sa k nej dostať. A pritom stačilo len toľko, že pozitívne o sebe začať zmýšľať a pekne sa sám so sebou rozprávať. To mi teda chýbalo. No a potom diali sa také malé zázraky v rôznych oblastiach života. Začalo sa mi dariť, alebo nejaké prekvapenia, neviem, ľudia mi začali darčeky a ja by som si povedala, že teraz uvidím toto a uvidela som to, alebo teraz mi niekto povie toto a stalo sa to. Alebo keď som nevedela proste vyriešiť nejakú situáciu, tak som si povedala, neviem ako, ale to si vyriešiť si to presne tak, ako chcem. A tieto veci sú normálne začali diať. Plus teda mi funguje už niekde, že spomeniem si na niekoho a ozve sa mi. A to musím ešte vytrénovať. Čiže veľmi veľa sa toho zmenilo a hlavne teda mám pocit, že som viac sebavedomá, viac si verím a ja som veľmi vďačná za túto skúsenosť. Áno, a povedala by si aj, že čo sa týka ohľadne toho zdravia tej oblasti, že vlastne aj ten spánok máš lepší, ako si mávala. Tak spánok mám lepší, ako som mávala hlavne preto, že keď som mávala v úzkosti, tak niekedy v noci, keď som sa zobudila, tak presne prišli vtedy tie strachy a nemohla som potom spať zvyšok noci. To je také nehovorím, že sa nezobudím, ale už to nie je na úzkosť, ale celkovo, ako sa mi zlepšil zdravotný stav. Hej, a to je vlastne to najpodstatnejšie, pretože keď to zdravie nemáme, tak je strašne ťažké sa sústrediť na hocičo iné, pretože tá myseľ je hlavne na tom zdraví, čo sa deje. Hej, a veľa ľudí si aj neuvedomí, že vlastne keď aj hociaká choroba, či malá, či veľká, bezohľadne na to, na ten rozdiel, vlastne všetko sa odohráva, je výtvor vlastne tej mysli. Že vlastne ty, keď tú myseľ zamestnávaš negativitou, to sa ukáže na tvojom tele. Budeš nejakou chorobou, niečo sa ti ukáže. Príde ťa nejaká choroba navštíviť. Ale ľudia sú neni vedomí si toho, že stačí iba pozitívny shift spraviť, maličku pozitívnu zmenu, myslieť, lebo máš 50/50, pozitívne, negatívne. A stačí len to 1%, to 51%, aby si myslela viac pozitívne ako negatívne a už to ti veľmi zmení to zdravie. A ľudia si toho sú vedomí. A myslia si, a to nie je pravda. Ty si živý prípad, že to pravda je, pretože ti to pomohlo, ako si spomínala. Takže toto je len také proste na zamyslenie, že vlastne strašne máličko treba k tomu, aby sa to zdravie otočilo k lepšiemu.
A môžem si povedať aj konkrétny prípad. Ja som mala teda všelijaké diagnózy a ja zámerne o tom hovorím, že mala som, pretože ja som presvedčená, že ich nemám, bez ohľadu na to, čo si myslí môj zdravotný záznam alebo moja lekárka, ale podarilo sa mi viackrát zlepšiť si výsledky. Doktorka dala nejaké ultimátum, že keď sa to nezmení, tak bude nasledovať aj operácia a podobne. No, tak to nie, ja mám dobré výsledky a podarilo sa mi naozaj do týždňa si zlepšiť výsledky o polovicu napríklad. Hej, a toto je veľmi dobrý príklad, čo si dala, pretože ľudia by povedali, nie je to pravda. Je to veľká pravda. Tam je aj na YouTube ľudia si kľudne môžu vypočuť videá od doktora, ktorý sa volá Dr. Joe Dispenza, ktorý je absolútne fenomenálny. Ty pravdepodobne poznáš jeho prácu, no, tak a určite súhlasí so mňou, že on je proste top, čo sa týka, pomôžeš mi tu teraz, neuroscience. No, hej. Áno, ďakujem. Takže vlastne on je ten najlepší, nemyslím si, že je niekto na svete lepší od neho, čo sa tejto oblasti týka. A za to on má strašne veľa doslova zázrakov. Vlastne ľudia idú na jeho semináre, nepočujúci, nevidiaci a začnú aj vidieť, aj počuť proste strašne veľa zázrakov. Ja dokonca osobne bol to môj kolega spred pár rokov dozadu, nechcem povedať meno, pretože aj, síce on nerozumie slovensky, ale no, keby poviem jeho meno, tak by vedel, že o ňom hovorím. A proste mladý chlapec, teraz má asi 30 rokov a vtedy mal asi 25-26 rokov, mal takú hrčku na stehne. A my sme si z neho robili srandu, že rastie ti ďalší prírastok. Proste srandu sme z toho robili, aj on, smeli sme sa na tom, išiel doktorovi, rakovina na poslednom štádiu. Doktori mu dali, ani neviem, či 2 či 3 mesiace, vlastne, že nech sa pripraví na to najhoršie, pretože s tým sa už nič nedá vlastne robiť. On vedel o tom, že sa ja venujem tomuto pozitívnemu mysleniu, čítal moju knihu a proste aj v robote vždy prišiel, porozprávali sme sa, takže vedel, čomu sa venujem a keď mu dali túto diagnózu, tak mi jeden večer napísal a hovorí, Klaudia, mohol by som ťa prísť pozrieť? Hovorím, jasne, prídi. A ja som bola v tom, že on asi sa chce vyrozprávať. Tak budem ho počúvať, pretože však na to sú kamaráti. On ma prekvapil, prišiel, nechcel sa o tom rozprávať. Jeho otázka bola, ako sa toho zbavím. No a hovorím, čo ti mám povedať, no ja iba viem také prípady, čo sa týka, ja som spomínala tohto Dr. Joe Dispenza, že nech jeho pozerá, nech číta jeho knihu určitú, som mu poradila, toto si prečítaj. Tam ľudia o tom rozprávajú, ako sa vyliečili aj z takéhoto niečo. A vlastne som mu povedala, prezentovala som mu seminár ten večer, čo som mala pripravený seminár, som tedy pripravovala nové baby, tak na tom som pracovala, ešte nebola ani dokončený, tak ja som hovorila, pozri sa, toto na tomto robím, toto, ja som hneď vysvetlila, ako funguje myseľ, vedomie, podvedomie, ako sa to proste odlišuje, čo a ako, ohľadom myslenia. Už tomu je 4 alebo 5 rokov a teraz ho volajú, on aj v novinách tu strašne veľa bol, Anglicko, a teraz ho volajú aj do Ameriky, ja neviem, či do Francúzska, či kde ho volali, ako zázrak. Nemá rakovina, sa mu vytriasla z tela, neviem, jak to povedať, proste odišla. Bum, skončilo. A doktor mu dal 2 či 3 mesiace max na prežitie, pre 4 alebo 5 rokov dozadu. Stále žije, cestuje, hore dole, hovorí, idem si užívať život, nebudem robiť, pretože som robil jak otrok a zaslúžim si. Začal si sám seba vážiť, a začal dokonca aj si užívať ten život. Nie len prežívať, ale užívať. No a to tým chcem povedať, že vlastne toto pozitívne myslenie mu pomohlo v tom, že sa z toho dostal. Ale obyčajný Slovák, čo toto počuje, by sa na tom zasmial. Lebo si neuvedomuje, že sám si to spôsobil vlastne tými myšlienkami. Takže sú tieto tzv. Zázraky, čo my vieme, že to je len o pozitívnom myslení. A vlastne ty si ďalší teda zázrak,
Takže ozaj to funguje, takže je to niečo, čo všetci by sme sa vlastne nad tým mali zamyslieť a uvedomiť si, že vlastne my sami si spôsobujeme, čo sa nám deje. Nikto iný za to není zodpovedný, ale my. Len je to ťažké si to uvedomiť, priznať. No toto bola pre mňa, to bol pre mňa taký ten najťažší odliek, pretože ja som bola celý ten predchádzajúci život v pozícii tej obete, že ja som tá dobrá a mne sa dejú tie veci. A zrazu prišlo proste toto pozitívne myslenie a čelila som vlastne tomu obrazu, že ty si zodpovedná za všetko, čo sa v tvojom živote deje, ty si to vytvorila. A to bola pre mňa taká šupa a od toho momentu sa to začalo odvíjať úplne inak. Ale to stretla som to s tým, že keď niekto, kto už vie o tej manifestácii odo mňa, že mu poviem toto, že nejakým spôsobom si to vytvoril, tak sa dostane do strašného odporu. Nie, to ja by som si určite nevytvoril a tak, a predtým sme z tej obeti. To je náročné. Hej, je to, ale keď si to ten človek uvedomí, tak vlastne to je ten bod, keď sa mu všetko okolo začne meniť k lepšiemu. A máš nejaký goal, Dada, alebo nejaký cieľ, na čom pracuješ, čo by si chcela dosiahnuť, že vlastne tá veľká manifestácia? Tak veľká, neviem, či veľká. Pre mňa je teraz veľmi dôležité vedieť, spracovávať tie kontakty, manifestácie kontaktov tak, aby to bolo v môj prospech. Lebo mne to presne tak funguje, že napríklad s klientami, tam, kde nemám žiadnu rezistenciu, že pomyslím si na nejakého klienta a ozve sa mi. Potom mi to funguje, keď si poviem, preboha, dúfam, že tento sa neozve, tak to hneď sa ozve, ale keď mám niekedy taký, že mi záleží na tom, aby sa mi niekto ozval, tak vtedy ešte mi to zatiaľ nefunguje. Čiže to musím vymyslieť, že to mám ešte urobiť, aby som to mala, aby sa mi aj v tomto darilo. Pretože mne sa ľudí až tak veľmi to nedarí. Vlastne, keď je pre mňa niečo dôležité, tak vtedy to mám pocit, ako tak dlhšie treba. Hej. A poviem ti aj, prečo to tak je. Ja som si tým tiež prešla. Veľmi dobre viem, ako sa cítiš a aké je to frustračné. Takže keď ti na niečom veľmi záleží, si veľmi tomu pripojená, upútaná, až keby posadnutá. A vlastne tým pádom tá posadnutosť, tá pripútanosť, to je ako chase a runner. Hej, že jeden uteká, druhý naháňa. Ty naháňaš. To, čo chceš, to uteká, lebo veľmi ideš za tým, veľmi to chceš a to je to, čo to. A to je najlepšie vtedy sa odpútať. Je to strašne ťažké, ale vlastne čo pomáha, a hlavne aj mne bolo to, čo sa týka osôb, tá špecifická osoba, vlastne ja už som v tom, tak sa to volá od Neville Goddarda, on ten term používa, že live in the end, že žij v konci. Vlastne ten koniec to je to tvoje, čo chceš. A napríklad, keď chceš, povedzme, čo sa týka vzťahov napríklad, vlastne chceš byť s tou osobou, ty si nepredstavíš, že tá osoba ti volá, ty si predstavíš, tú osobu máš tam pri sebe a už ste spolu. A keď ťa táto nutkanie, že nemám ho, alebo nemám to, hneď si spomeň, stop, už to mám. Nemusím sa vôbec ničoho obávať, pretože už to je moje. Čoho sa mám obávať, keď je to moje? Je to náročné, ale týmto spôsobom sa vlastne odpútaš od toho a veľa ľudí si myslí, keď sa odpútam, tak to budeš to mať ešte skôr, pretože vlastne nebude tamto nutkanie, ten lak, to je ten lak a limitácia. Toto máš vlastne, keď sa odpútaš, ty si v kľude pokojná, lebo vieš, už to máš, takže to nepotrebuješ, lebo to máš. A hlavne, čo je dobré, je vlastne koncentrovať sa na seba.
každé ráno, čo ja robím, to mám od Louise Hale, pozriem sa do zrkadla a poviem si, Klaudia, ja ťa ľúbim, ja ťa naozaj veľmi, veľmi ľúbim a ja sa budem komplimentovať aj dobrých 10 minút v tom zrkadle. Pretože a pozerám sa sebe do očí. A vlastne toto ti pomôže aj s tým ten self-concept, o sebe vlastne, ako sa vidíš. Lebo to je vlastne, tak ako ty sa vidíš, ťa vidia všetci ostatní. A vždy je to ten jeden, čo uteká, čo naháňa. Ten, čo uteká, pretože nevidí tú hodnotu toho, čo naháňa. Pretože ten, čo naháňa, nemá čas si uvedomiť svoju vlastnú hodnotu. Takže za to, keď sa odtiahneš a povieš stop, ja mám strašne veľa afirmácií a ja si to dokola omlietam celý deň, každý deň. Ja som perfektná, ja som atraktívna. Proste takéto si musíš ty sugerovať do tej mysli. Tá mysl tomu uverí, lebo nebude mať žiadnu inú možnosť a to je ten bod, keď sa ten utekáč otočí a on začne naháňať toho, čo naháňal dovtedy. Ja to mám, takže ako so špecifickou osobou, ale nie teda v tej láske alebo v tej milostnej oblasti, ale s niekoľkými konkrétnymi ľuďmi, priateľmi a tak. A že ja práve mne možno na tom hnevá to, že ja si hovorím, že ale ja si zaslúžim, aby sa mi ozvali prvý, alebo ja neviem, aby ma kontaktovali ohľadom niekoho, lebo ja proste viem, že si to zaslúžim. Takže svoj self-concept ide. Ale na druhej strane mám pocit, že veľmi, veľmi sa sústredím na ten čas a na to, že to tu ešte stále nie je. To je to, že my hľadám kedy a my si vlastne aj neuvedomíme, že vlastne a Einstein nám to už povedal, čas je len ilúzia, to neexistuje, to je len pre nás. A my tomu dávame strašne veľkú hodnotu. A keby sme sa zastavili a uvedomili, že čas neexistuje vlastne, všetko príde vtedy, kedy má. A hlavné je to, že ja viem, že už to je so mňou. Takže to nepotrebujem. A vtedy, keď to najmenej čakáš, vtedy to príde, pretože sa to od toho úplne odpútaš. Hej, no, takže ale viem aj ja, aj teraz veľakrát sa na týmto aj ja zaseknem v tejto časti, že vlastne uvedomím sa, bože, však ja naháňam. Proste, či to je klient, alebo proste niečo v robote, keď chcem nejakú odpoveď, alebo čo, ja naháňam tú odpoveď. Nie, ja tej odpovede musím nechať priestor a už si predstaviť presne tú odpoveď, čo chcem a nechám to, poďakujem sa, ďakujem ti Bože, presne to tak, ako som chcela a nechám to a úplne vtedy to samé príde. Takže len je to akože náročné, tak ale stojí to za to. Musím prestať tlačiť na pilu, trošku sa viacej od toho. Hej, uvoľniť sa a vtedy to príde. No a je to o tom, že možno pri tých klientoch, ktorí nechcem, aby sa mi ozvali, tak tam nepochybujem ani sekundu, že by sa to mohlo stať. Hej, lebo to, čo nechceš, práve preto to dostaneš, že povieš, to odporuješ a také príslovie je, že čo odporuješ, to priťahuješ. Takže... My sme to skúšali s týmito našimi buddies, že či by nebola dobrá taká tá reverzná psychológia na to, že strašne nechcem ten milión, ako nechcem tu tak, ale asi je to podporované tým pocitom, tak neviem, že ako by to dopadlo. Hej, no to je ten presne to cítenie, musíš to precítiť, lebo veľakrát, keď povieš ako, nechcem ten milión, to tvoje podvedomie vie, že vlastne ty si úplne hladná za ten milión. Hej, takže, ale je to niečo, čo je len praktizovať to treba. Netreba sa toho vzdávať. Áno, a bude to, príde to a stane sa to. Hej. Dobre, Dada, ďakujem ti veľmi pekne, že si so mnou strávila tento čas. Tuto asi pol hodinku sme mali, neviem presne. Ja som ti veľmi vďačná a dúfam, že sa takto aspoň virtuálne ešte stretneme, ale ja by som sa veľmi chcela aj osobne, keď prídem na Slovensko, tak dúfam, že
že sadneme niekde na naše dobré zákusky, ktoré mi tu chýbajú.